zdroja zastavili rimavsko-sobotskí dopravní policajti. Zistili niekoľko porušení zákona. V moči mal aj drogy. Šokujúce je, že podľa zdroja televízie Joj mal ísť vyzdvihnúť svoje dieťa do jasiel. Pred nákupným strediskom, keď si ho za volantom všimli dopravní policajti, tí vozidlo zastavili, pretože mali podozrenie, že vodič porušuje zákon. To sa nakoniec aj potvrdilo. Ide o muža, ktorý má trestným rozkazom uložený zákaz činnosti viesť motorové vozidlá. Súd mu podľa nášho zdroja zakázal šoférovať už minimálne dvakrát, naposledy až do roku 2026. Súdne rozhodnutie ale opäť nerešpektoval. 24-ročnému mužovi bolo vznesené obvinenie pre prečin marenia výkonu úradného rozhodnutia. Sudca mu dokonca nariadil protitoxikomanické liečenie ambulantnou formou. Či sa liečil, sa nám zistiť nepodarilo. Faktom ale je, že mu v moči zistili drogy. Predbežné vyšetrenia potvrdili prítomnosť amfetamínu, metamfetamínu a tiež prítomnosť kanabisu. Odobrali mu aj krv, ktorú budú skúmať experti. Oni určia, do akej miery toto množstvo ovplyvnilo jeho schopnosť šoférovať. Na mieste sa mal ale vodič vyjadriť, že smeroval pre malú dcérku do jasiel. To ale nie je všetko. Počas kontroly bola vykonaná aj prehliadka osobného auta, pri ktorej kolegovia z obvodného oddelenia policajného zboru v Rimavskej Sobote našli aj podozrivý materiál. Policajti už začali trestné stíhanie pre drogovú trestnú činnosť. Nájdené látky pošlú na expertízu. Ak sa potvrdí, že išlo o drogy, muža obvinia aj z tohto trestného činu. Z Rimavskej Soboty Edita Hudková, televízia.